Jasne, čau, Zlatko. Dobre popoludne. To je Red. Mohol by som si zobrať jednu službičku? Jasne, môže, ako by si chcel. No, však asi viete, ne? Však. Ja že to som ja, to si ty, tým ja, ty si objednávaš spolu tričky domov? Či hento, čo tancuješ si ty? Ne. Isté, že viem, do hodinky sa tam. A kde? Do hodinky, hej. Dobre. No jasné, ale dobre. Čau. Čau. Tak tebe jede. Jaj, ty neznášaš volať. No, dnes je ten deň. Dnes je ten deň, keď sa z malou kačatka stane poradný Gunnar Tumler. To by som v živote neurobil, lebo to nevieš, čo ti príde domov. Čo ti je? Čo keď ti príde domov vreco zemiakov? Ti zaklope na dver, ak sa toho zbavíš. Že už to bude klopať. A ty kukneš cez kukátko a pozrieš sa tam a ty k***. To vôbec. To vôbec. Nemám upratané lusy. Musím ísť upratať. Kočet, zajtra dám IRL stream a budem upratovať. Zas. Budem vysávať. Umyjem riad. A tak. Asi. Začneme tak stream, lebo ja sa nenudnutím. S vami sa donútim. Vy sa im budete smiať. Vieš, a tak. Klik. Mohol som si repelent zajebať na vajca. Čo ti? Sa takto stretli, aha. Čo ti je p***šelu zajebal? Aha, p***šie. Toto je pre vás pani prostitútka. Prosím? Či slečná prostitútka? Ja som La Casa de Papila Lamborghini La Pierda de Winehouse. A som spoločnička. Páči sa. Ideme? Ideme. Cítite sa tu. Cítite sa tu ako doma. Zlatičko, kľud. Uklodni sa. Choď si dodať túto bielú košelu a daj si nejaké tričko a čakaj na hore, dobre? Dobre. Kto hrá ten kľud? OK, no ale dopredu. Dopredu? OK. Peniaze mi daj dopredu. Jaj! Pardon. Zlatičko, upokoj sa, vidím, že upokoj sa, odlož to, vyriešili to potom, pocatkáme si, porozprávame sa to. Ja, počúva, ja by som normálne Redovi, ja by som Reda zavrel do izby nejakej a pustil mu tam normálne k***u v podveskoch, ale ja by som to musel vidieť, ja by som tam potreboval kameru, ja by som sa pojel od smiechu. To ty, mňa by pojel, chlapci, ja by som dal za to všetko, ja by som jej normálne zaplatil aj 2000, tej babe, no. Povedz mi, kde... Domov mu ju pošli, no jasné, otvorí manka. A tam, no maj v podbeskoch. Ja som prišla za vašim synom. Jeb. No to vie, no vôbec. Klik. Tak, klasicky na posteli. Áno. Na verande. Uh-huh. A ešte? Špajzi. A nejaká preferovaná technika? No tak... Klasická dobrá je. Uh-huh. Hej, tak no. Kedy si maturoval? Čo cítiš? Svoj pot. A presne preto teraz pôjdeš do kúpeľky, pôjdeš do sprchy a ja ťa pekne počkám v posteli, dobre? Svoj pot. Je to tu. Je to tu. To je jak nové gym, ty si prcišek. Ty k***. Čo je, ačka, ty extrém. Fuj. Viagra. Viagra pre istotu. Si musím ísť.
Čo sa spravil ten Ježiši Maria. Ježiši Maria. Oto? Čo? Ty si si niečo dal, že? Obed. Kde si dal Viagru? Prvýkrát. Možno, neviem. Vieš o tom, že už máš iba 11 minút? Majster Red. Počkaj, mi sa to zdalo, alebo si ma chvíľku dával s niečím do ryti? O, co ty si k***l? No tak to ma vyprekuješ, neviem, chod na to moje. To sú toľko ty. Nie. Ja by som sa smial, ako keby to natáčal. No konkrétne nie, ale máme na to špeciálne vycvičené. Kolegyňa. Ja som akože nebola s tebou, ja som myslel, že bola ako s tebou. Ja som myslel, že som nejaká recepčná. Ja som La Casa del Papiela La Pierre de Lamborghini Winehouse. Som sa dojebal. Zvlášť si sa dojebal. Prepač, ja som La Casa del Papiela. Preferovaná technika. Klasická jeb***. To by som nezvládol ani. Kedy si maturoval? Čo cítiš? Tán, ja mám pondelok. Jaká sráč. Pojď do sprchy a ja ťa pekne počkám v posteli, dobre? Logan, pichla ma bývala nožom, ale to bola ešte predtým. No to nie je falbala, to ešte predtým, keď som mal 23, 4 som chodil s takou kurvou. Pichla ma nožom, bratu, túto do ruky. Aj mi opätkom. Mal som otraz mozgu, hodila po mne kvetináč, asi bolo ich pár. No tak no. No. A potom som nakoniec nachytal s kokotom na byte. Na mojom byte, si predstav. No, takto to chodí. Áno, brašku, stalo sa to. To bolo dávno, ale jo. Ty štetka. To bola úplná štetka. Ty štetka. To sa mi zdalo, alebo si ma chvíľku dávala do ryti? Ľudia, ujebal ženečku hlavu ty, ja som sa aj nechytil, bráško, ja som sa aj nechytil, ja ženy nebijem, ženy sa nemajú byť, absolútne v žiadnom prípade, aj keď hento by sa zaslúžilo, ale ženy sa nemajú byť v žiadnom prípade, po zadku môžeš prieť.